Maťo. Nehovor. Celkovo herne, keď sú. No, čo ich naučil. Do tej trojky mi. Polovica mi sa pár nejaké denníčky, ľudia máte nejaké derby, vieš, keď si to osleduješ, keď si osleduješ nejaké derby, nejaké derby medzi dedinami, dá si nejakú ligu, dobře pôjdeš aj to sa nedostane.
Zajtra ísť, ne? Počuj, ja som bol. Málo. Však sa a to isté zažívajú, nemôžem podávať, lebo je taký ako je. A to isté je pre neho tu, to, že... Ako jasné. Ale ja som to... Nepomôžeš. Ale ja som to povedal aj... Však jasné. Brúška. Nechme mať čas. Novom meste nad Váhom sme hrali. Novom meste nad Váhom sme hrali. Teraz Duška, prehrali sme 5-2, 5-3. Presne, počúvaj. Tak ten Smeták stojí suverénneho hráč a on mu je takto na nohu. On mu dá gól. Malo. On môžeme dať 6. Ako, Teo, Tri góly im nahral takto na 16. Potom čo mali. Aitäh küll või? Aitäh küll. Šuts. Tiedätkö, sorry. To není o na prese. Bez lajku. Všade. Nemôže.
Teraz, teď. No, ty! Jaa! Kurat, pane ajal oma poiste päravas, ei filmi! Ei saanud jah? Ei meeldi, ei parma. Oli filmis, milline on meeldi? Need on nii ära kulunud. Need kambrid näha. Need on põhimõtteliselt tuulega mängib ja hakkavad tulema alla. Je bojovník, on to dá, on to palo, ale on musí vytvoriť svoju, vieš, nie, aby ho, vieš, spraví, že ide, Súboja, urobil tam faul, áno, ktorý, že Súboja nerobí faul, vieš, no, a čo tam, vystriedajú a zjebe tá, lebo si volačom, takže to na nefunguje, vieš, no, ale ty hlavný, no, teraz sú ale Snažil sa svojich za seba. 12, 8, Stav koľko. Visti, Rafa! Ja nehovorím, že pre AS, to čo on pre seba spravil, to nespravil ani jeden. Dobre, ja idem za to, ja by som ale keby som to môžeš zabudnúť. Ja viem, ja som ich myslím, to podielávať, chodíme s nimi hrávať aj, chodili sme, a môže byť to je, zabudnúť. To si asi aj, ale keď si tam a sleduješ to, tak si povieš, komu to má. Nemá inženier. Nie. A bez urážky. Adam, come on! Ali! Váteň, Karek, Vajova! Vysoký, ale možno aj ten. Kamen! To sú 4. Go! Fortsätt! Fortsätt! Innan igen! Je piatak, nemá. Je úplne fyzicky, je vypojený.
nije vikove, znaš, ne Aleši, Pari je Visti, Gaspar, ne Žanu, kolu, kopati, probio meni su nije to su meni Noin viimane minuutti, katso vastaan. Jagolve. Tuleb! Šane, Noin mene keskelle loppu! Aate nüüd! To je jedno. Posle misliš što je to pravo. Saad! Pravi 18 minuta. Ja 18 minuta. Mine appi! Ja nastupim. Nije on, čo má 7 tréningov. Jaký majú tie tréningy? Vaata, ta otsib Ron seda! A ona robí. Daj,